ČSOB maratóne a je tu veľmi veľa súťaží, Európa 2, Bubble Logi a budeme bežať. Čaute, stretli sme aj babologičku Simu z Trenčína, tak čo tu dnes robíš? Prišla som si zabehať a pozrieť sa na Bubble Logi, dať si bubble tea. Ale koľko si myslíš, že ubehneš? No celú trasu prejsť. Budeš prvá? Ja si idem to vyhrať. Tak ťa potom čakáme v cieli. A ty tu robíš čo? Spím. Tak nespí, daj si bubble. Idem na to. A na ČSOB maratóne vás čaká aj veľa súťaží a priamo z Londýna nám priletelo toto. Super flaškový nápoj. Bubble Logi do ruky, takže zoberiete si ho aj do školy, kdekoľvek a onedlho si ho budete môcť objednať na internete a 6 príchuťach a dnes si ho môžete aj kúpiť aj tu, ako toto dievča. Prečo si chceš kúpiť takýto nápoj flaškový? Zoberieš si do školy? Tak chutí mi to a je to asi praktickejšie a toto môžem zobrať kamkoľvek. Poviem o tých súťažiach, hej? A na ČSOB maratóne.